Do ČSOB som bola prijatá na pozíciu aplikačného a produktového manažéra na jedno elektronické bankovníctvo. K tejto technickej pozícii som neskôr pribrala iné aktivity, ktoré ma vlastne posúvali v tom obchodnom smere, až mi bola neskôr ponúknutá pozícia riaditeľky obchodného financovania a cash managementu. Ponúkame klientom riešenia a návrhy, ako sa presadiť na zahraničných teritóriách. Predovšetkým ponúkame platobné nástroje, ktoré sú pre klienta bezpečné, majú veľkú tradíciu a práve to umožňuje tým klientom presadiť sa na možno riskantných teritóriách alebo na teritóriách, kde toho partnera tak nepoznáme, čiže mimo Európskej únie. Tým, že vidím, že to predstavenstvo je tu pre nás, skutočne mám veľkú chuť pracovať a moja práca má väčší zmysel. Aby človek mohol vykonávať túto pozíciu, stačí vedieť sa vzdelávať a chcieť sa vzdelávať, byť aktívny a skutočne sa nebáť. Všetci sme len ľudia a keď máte dobrú myšlienku a viete si ju obhájiť, nikdy sa mi nestalo, že by mi bolo povedané nie.